Dobrý večer. Vítame vás tu spred Lidla v Košiciach na sídlisku KVP naživo. Vítajú vás moderátori Jozef Bačo a Igor Onder. V Košiciach na sídlisku KVP je nový Lidl, ktorý môžete vidieť za nami. Údajne tu chodia aj Romovia. Rusko. Údajne tam včera spadlo lietadlo. 200 obetí je mŕtvých a 13 členov posádky stále nezvestných. KVB Klástor. Kedy opravia cestu? 71 a 72. Známe čísla pre Košice. Čo to znamená? Sú to totiž čísla autobusov. Kedy vymenia staré autobusy za nové je momentálne pre nás neznáme. Romovia chodia aj tu na čierno. Dobre, mohol by som sa spýtať, prečo chodíte ako na čierno? Tak preto už len z toho hľadiska chodíme na čierno, že aspoň kvôli mne sa zdá, že 60 centov je dosť za deň. Si vezmite, že idete do doktora a 60 centov, tam je 60 minút listok, tak si myslím, že je to dosť drahé na celý deň trikrát skupovať a ešte keď nemáte peniaze, tak z kreditu vám ide 80. A len zo 60 centov kúpite len stanku, ale priamo v autobuse kúpite za euro, tak si myslím, že to je dosť drahé na to, že sme Košičania, mali by nám dať nejakú zľavu. Takže viac sa nevyjadrujem, proste neschvaľujem tieto veci, sú to neadekvátne. Ďakujem za rozhovor. A mohol by som sa spýtať, vy sa nebojíte od revizora, že vám dá pokutu? Koľko razy som dostal a zatiaľ som nič nesplatil. Prišli aj upomienky, prišlo dosť, že na súd mám ísť a proste to neriešim. 60 centov dali na 60 eur, si myslím, že to je fakt dosť trápne na Košice. Ďakujem pekne. Dobre, vyjadrujeme sa a dávame slovo pani zastupkyni štátnej. Dobrý večer. Ešte by som chcel poznamenať, že pokiaľ je možné poprosiť aj kameramana, aby bolo vidieť aj parkovisko. Na to, že je tu nový Lidl, je tu stále málo aut. To, či tu bude už viac ľudí, alebo či nový Lidl vôbec bude prosperovať a či tu vôbec ľudia budú chodiť, je momentálne otázne. Lúčia sa s vami moderátori Jozef Bačo a Igor Onder. Ešte chceme poznamenať, že môžete nás sledovať aj na stránkach naživo. Vojo.sk priatelia a Vevo.sk Fatmagul. Ďakujeme. Dovidenia.